Táto skladba bude krátka, voda je tu totiž vratka. Síce krátke, ale hlasná správa je to celkom jasná. Jedna hanba nestačí, on sa všade natlačí. Sme v klube, kam nepatríme, ešte to aj vyhlásime. A z ruského zákupu okradli sme Európu. Podrazili spojencov, znechutili vlastenkou. Vysmiali sme právny štát, zámienkou je atentát. Veľmi ľahko sa tu hľadá, komu prísne vlastní zrada. Nepomôže dezodorant, keď si ruský kolaborant. Rozohľadí okolo seba, veru mi viac nič netreba. Balím baky, balím saky, nechcem život teda taký. Jedna hanba nestačí. A to je všetko. A to je koniec. Jedna hanba nestačí. Tiso sa nám v robe smeje, na Tatrou sa niečo hrozné deje. Bezvýznamné správy zo sveta. Irredentistické snahy reakčných politikov začleniť Slovenskú republiku do Ruskej federácie odvážne zastavila skupina slovenských intelektuálov na čele s Robertom Ficom, toho času v Chorvátsku. Robert Fico, toho času v Chorvátsku, napísal pozývací list čínskym súdruhom a ich vojská už zabezpečujú pokoj na východe, západe, juhu a severe Slovenska a realizujú tým politiku 4 svetových strán. Ďalšie správy. Slovenská vláda, na čele s Robertom Ficom, toho času v Chorvátsku, odvážne a umne vymanévrovala Slovensko zo zločineckej organizácie NATO a po zavlečení Slovenska do Európskej únie sa postarala o jeho vyvlečenie a oslobodenie. Zlé jazyky tvrdia, že ako NATO, tak Európska únia si vydýchli. Robert Fico sa pre agentúru Nová Čína vyjadril, že takto naplňa Štefánikov odkaz a ako Tiso kolaboroval s fašistickým Nemeckom, Biľak so Sovietským zväzom, tak aj on pokračuje v tejto peknej slovenskej tradícii a po kolaborácii s Ruskom sa mu podarilo strčiť sa do zadku čínskemu vedeniu. Čínske vedenie sa pre agentúru Nová Čína vyjadrilo... sa vôbec nevyjadrilo. Ilustračný záber ukazuje bývalého europoslanca na námestí Nebeského pokoja s rozvinutým transparentom s nápisom Slovenská socialistická republika, nádej a perspektíva ľudstva. Ekonomické správy. Projekt výstavby všetkých slovenských diaľnic čínskou stavebnou spoločnosťou sa odkladá. Dôvodom je fakt, že slovenská vláda nebola schopná navrhnúť, čo by mala čínska stavebná spoločnosť robiť po obede. A teraz správy zo žatvy. Plány 5-ročnice naši poľnohospodári hrdo splnili na 230%, povedal. A to je všetko! A to je koniec! Jedna hlava nestačí!